Previously on Incredible. Je to nejaké odstavené auto, mali by sme sa ísť pozrieť. Hneď sme tu a potom si zoberieme zásoby a budeme pokračovať. Dobrú noc. A kdo pak tu je? Edok. Stalin! Odsud. To je rozkaz. Ja. Pojďte rychle! Stalin. Že to vybuchne. Běžte, dělejte. Staline, tě to nenechám. postarej se, počkejte. Staline, postarej se o ně. Odvez je někam. Rád jsem tě poznal. Ne, můžeš jít s náma. Tak pojďte už není moc času. Hoši, víte, co jsem vám říkal, musíte jít, je to v sázce strašně hodně. Město může každou chvíli vybuchnout, já jsem jenom pěšák v této pohádce. Ale vy jste dva hlavní, musíte tomu přijít na kloub. Běžte. Říkám, běžte. Běžte, nebo vás zastřelím. Dělejte. Ach jo. Be advised, we have a confirmed nuclear threat in the city. Nest teams are on site and attempting to disarm. I repeat, Čo to kurva je? everyone hang on! Fuj. Edoku stavej. Stalin. Není niečo nic. zlomené. Čo sa stalo? No, nějak asi nás ta nukleární vlna nějak dohodila až sem. Odpálilo sa to. Jo. To je v riči. To budú škody. No, Čo nás? To bola tlaková vlna, alebo čo to bolo? tlaková vlna, no. Eš. To nás muselo poriadne ďaleko odhodiť. Jo. Že jo. Počkať. Kde je Martin? A Martin tam zůstal. Co stál? No. Šiš. To hovorím, že sa to posnaží deaktivovať, nie? Prepáč, že mám trošku výpadky pamäti. A kde je Zanovič? Nevím, ale tam vidíme nějakou krev, která vede až tam. No, ale... Ja tu počkám. Chod sa tam pozrieť, ale nechoď veľmi ďaleko. Jo. Ja sa ťa zotavím. Edoku! No, Edoku! Jole, čo sa stalo? Edoku. Počkej. Nechme Bacha, trošku vydýchat. Čo je? Vidí, kľud. Krev vede asi tak 10 metrů od vrtulníku. Dál už ne. Jako, Ďalej nebudeme putovať, lebo sa stratíme. asi tak. Kvůli té ďale. Vydáme sa doľava. Tak jo. Pôjdeme spolu a... než sa stratíme. Lebo... mám lepší nápad. Pôjdeme radšej za tou krvou. Tak jo, zkusíme to. Tak sme nič nenašli. Ani žádnou chatrč nikoho. Zima je strašne. No, aspoň u toho ohně. Prilož trošku dreva. Jo. Tak. Snad se nám aspoň zítra něco povede. Aspoň z tej helikoptery niečo zostalo, aspoň tie spacáky. Tí aspoň nezhoreli. Ach jaj. Zajtra ráno sa vydáme ďalej ho hľadať. Nevieme, koho to je krv. Možno to je Zanovičová krv. A možno to je... Někoho jiného. Alebo Martina to nemôže byť. Musí to byť Zanovičová krv. Jedině no. Ale jako... Zanovič je môj veľmi dobrý priateľ. A to věřím. veľakrát spolu sme už na vojne 2 roky. Už tak dlouho? Všetko sa teraz posralo, jak vieš. Proste všetko je už jak inak. A celé sa to ovlivnilo odtedy, čo sme išli na tú tajnú základňu a krešli sme tam.
A odtedy po nás ide armáda, lebo my sme na tej základni mali umrieť. My sme tam mali surovo umrieť. A odtedy po nás idú. Tak. Takže Rusáci jdou po vás. Rusáci, hej. A teraz kvôli nám odpálili mesto. My sme našťastie prežili. Takže oni už možno vedia, že sme mŕtvi, ale to pochybujem. A čo Martin? Ty si s ním tiež bol. Jo. Jak si sa s ním dlho poznal? No, dále než vy. No. Jo. Asi tak 5 let. Bojoval jsem proti Rusákům, no. To je jasné. Proti nim je skoro každý. Nič zlomako, ale fakt No. hovorím. Skoro každý ne. No tak skoro každý nie, ale tak hovorí sa, kto sa k ním pripojí ako do konfliktov. Je to dosť v riti. No. No jako už asi dost pozdě, tak budeme asi lehnout, ne? Za chvíľku si láhneme, len to som chcel, že odkiaľ ste sa vlastne vy poznali s Martinom? No, my jsme se potkali včera náhodou. Boys. No, tak nevadí už, nechajme to tak. Zajtra ráno sa vydáme za stopami za Noviča, myslím, že za Noviča. Vieš, Jo. lebo nevieme, či to bol on, no mohla to byť hociaká zver. A také niečo, no. Tak až Dobre. trochu přiložím, možná není zima a zase až tak moc velká. No, to do rána zhasne. No, uvidíme. Nevadí. Tak dobrú. Dobrou. Vstávajte, poserkovia. Co? Čo sa deje? Kdo si? Niekto narobil randál s helikoptérou blízko môjho baráku a mám také podozrenie, že ste to boli vy dvaja. Oh shit. Já jsem to nebyl. Havarovali sme helikoptérou. Ospravedlňujeme sa, keď sme tam narobili ten randál. Prečo mierite tou zbraňou? Viete, býval som vojak. Oh. Tak to ma teší, lebo ja som tiež vojak. To je len pilot. A Jo. čo tu vôbec hľadáte v tejto časti? No, Dopočul si sa o meste, ktoré vybuchlo atomovou bombou. No tak, to sa asi dostane ku každému. Tak my sme tí dvaja, ktorí to tam zavinili. A my sme leteli helikoptérou a tlaková vlna nás asi zasiahla, ale tu sme niekde narazili. Takže vy ste zhodili atomovku? Nie my. Zhodili ju Rusáci, ktorí idú po nás. Dali tam tú atomovku len kvôli tomu, aby nás zabili. Ale asi sa im to nepodarilo. Jo, aha, no tak to máte šťastie. A bohužiaľ je to problém, že ide po nás armáda a všetko, takže... No, asi tak. nič. Zatiaľ asi poďte ku mne domov. Kde máte vy dom vlastne? Je to tu, blízko. Zbal veci. Dá sa povedať za rohom. Zbal veci ešte. Jo. A tu v lese vás asi nájdu skôr ako u mňa doma. No, asi nás budete musieť ukryť, keď bude taký dobrý. Všetci vojaci sú jedna krv. Pedroku, Áno, no. můžeme mu věřit? Asi Že nám nás to přepadl? jediné nám zostáva. Nie sme v bezpečí. Tak idete? Áno, áno. Jo. Tak vítajte v mojom skromnom paláci. No, aspoň něco. Vlastne to fakt tu je hneď veľa tej. To ste počuli taký menší randál? To bolo počuť. Ale hlavne som sa o tom dozvedel od jedného známeho. Aha. To viete, žijem tu tak trošku, dá sa povedať, izolovane. Já to vidět. No tak, urobte si pohodlie. Môžeme Dúfam, si že sadnúť. Aha, tak armáda nás nenájde. Lebo si jdeme sednout. v televízii hovorili, neviem kedy to ešte bolo, ale hovorili, že Rusáci, bol príhovor Rusov, lebo boli televízne noviny či čo, a tam sa nabúrali Rusáci a hovorili, že keď nenájdeme týchto dvoch ľudí, nemyslím tým Stalina. Mimochodom, toto je Stalin a ja som Zanovič. Zdravím je. Áno, zdravím. A povedali, že keď nás nevypátrajú, tedy ide po nás armáda a ide po nás aj polícia,
Takže keď nás nevypátrajú a nechytia a neodovzdajú Rusom, Rusi budú bombardovať nukleárnymi bombami ďalšie mestá. Budú zrovnávať zo zemou všetko. A naša armáda nevie čo s tým. Tedy všetci sa rozhodli, že budú hľadať nás. Tedy mňa Pedoka A Zanoviča. Áno, a Zanoviča. Zanovič sa nám stratil. Letel s nami z helikoptérov. Boli ste pri tom vraku helikoptéry? Nie, nebol som tam zatiaľ pozrieť. Ale Asi sa tam budeme musieť ísť pozrieť, lebo... videl som vás padať. Aha. To bolo hladké pristátie. No, dá sa to tak povedať. Už sme dvakrát padli helikoptérov, tedy ja som už padol dvakrát helikoptérov. Raz sme narazili do banky. Takže to začalo poriadne húkať. A teraz sem. Musíme sa tam ísť asi späť pozrieť. Ale radšej si zoberte nejakú zbraň, lebo možno tu... Sú tu nejaké divé zvery, niečo? No, povedal by som, že v týchto losoch žije všeličo. Konec koncov, žijem tu tak celkom izolovane. Nemyslím si, že to je dokonca signál. Takže... Ale telka vám ide, tak to asi trošku musí byť nejaký signál. Jo, televíziu som chytil. Ale tak no. No asi sa tam pôjdeme pozrieť, lebo bola tam krv. A tá krv viedla niekde do lesa. My sme išli po nej, lenže už stratili sme jej stopu. Tak mohli by ste nám pomôcť. Ale vychádza slnko, takže... Poďte. Takže dúfame, že ja svoje parťáka nájdem. No, ideme, no. Ten vrak, my dva vieme, kde je, tak... Ale mohli by ste ísť napred, alebo... Dobre, ideme. Asi by ste mi veľmi neverili, ale... Taktiež som bol vo vašej koži. Vo Vietname. Celý jeden oddiel zomrel, prežil som jediný a... Oni ma namiesto toho... Ja som im rozprával, čo sa stalo a oni ma považovali za zbabelcu. Asi tu sme narazili. No, sme tu. Sme pekný randál narobili. No. Vidíš, tu je krv. Všade vedie. Ja som sa zobudil tu, niekde dole. No. Krv vedie... Tady je to, počkaj, opatrne. Teda to som ani netušil, že tu je jaskyňa, to ste sa dostali ale hlboko. No tá helikoptera sa zabrila dosť hlboko. A tu vedie takto pri vodu. A odtiaľ to vedie sem hore. A tam sme šli. Po tejto ceste, no. Tu ešte furt a tu sú už iba kvapky. Čo je? A tu sú už iba kvapky. Budeme musieť ísť asi po stopách, ale neviem čo ďalej. Neviem, nevšimol som si vášho kamaráta. Musel byť zranený, neviem prečo nás opustil. Asi my sme ešte boli bezvedomí, keď asi... Asi jo. No ale, teda poviem vám, stratil dosť krvi. Je otázne, či ešte žije. To dúfame, že žije. Snad jo. Dnes už veľa nenájdete. Poďte zatiaľ ku mne. Urobíte Tak, si no. pohodlie, najete sa a Ďakujem. keď takto ešte pôjdeme pozrieť zajtra. Ďakujem. Dobre to bolo, ďakujeme. Jasne, nemáte zač. Ešte niekto jablko? Ne, Díky, ďakujem. dáme si potom. Dúfame, že nájdeme. Jaj, chlapci, priateľa. niečo vám ukážem. Viete, Oh. vrátil som sa z vojny a ostal mi taký suvenír, chodím s tým na lov. Áno, loví zvieratá. Áno. Naučíš nás loviť. Ale som uvažoval, že by sme zašli niekde do lesa a prípadne... Niečo ulovili. Áno, keby sa natrafilo. Môžeme to skúsiť. Tak Tak poďme. nás niekde zavedde. Máte tu nejakú takú oblasť, kde... Áno, mám tu jednu krmiacu stanicu, dá sa povedať, kde mi celkom často niečo chodí. Ó, Je to asi pol hodinu odtiaľto. no tak chvíľku sa prejdeme. No. Fajn. No, Máš tú česť. ó, Oh. Hlavne si tref. tak to dúfam. Ale rýchlo. Krásne. Poriadne hádže. Vidím, že máš vojenský výcvik. Tak fajn, poďme sa pozrieť.
Ježišmaria. Tak snad si ho trefil. Dúfam, že budeme mať chutnú večeru. No, vyzerá to pekne. Fúha. To bude na dobrú večeru. Tak. Jak má strašne presnú optiku. Fakt super. No, Vyskúšaj si ju. to ti poviem, je to skvelá puška. Vyskúšaj si ju. Máme... Počkajte. Vyzerá to tak, že máme 3 pekné pláty mesa. Každý pre jedného. Jeden plátok pre jedného. Opečeme to nejak dobre, ne? No, Tam vidím tiež ešte. Áno. Tak si ho môžeš vyskúšať. Strieľaj. No, netrafil si. No tak ako. Ale neplýtvaj moc nábojmi, traf sa. Jo, no. No skús tam. Tebe to ešte nejde nejak. Ukáž. Ako moc nejsem na takýto zbranie. Ukáž. Skúsim ja. Vyskúšame ešte. Ahoj. Ten sa jak ťažko triafa. Nejde ho zasiahnuť. Nevadí, nebudeme plýtvať nábojmi. páni. Necháme To je ho byť. šikovné prasa. Nevadí, Super. večeru máme. Dobre, tu máš. Super, Jo. díky. Samozrejme, nie zač. Tak aspoň sa dobre najeme. Áno, bude chutná večera. Sa aj pomaly zotmieva, takže ideme Aj. už. No, jak to dobre vonia. No. Sa zjavíš, čo to bude. Naospíše s čím. Tak som zvedavý, čo nám pripravíš. Si dobrý kuchár. No tak, myslím si, že to ujde na vojne. Som si často varil sám. No, tak to bude super. Snad tam nebude majovárenka, no. No ako je to na tom? No, je to skoro hotové. Jo, už sa teším. Tak, Oha. servíruje sa. Nech sa páči. Nech sa páči. To vyzerá super. Pevne verím, že vám to bude chutiť. No. Výborné. Mne sa to rozplýva na jazyku. Super vieš variť, fakt. No, tak ďakujem vám za pochvalu. Ale som aj dosť unavený. No, poďte sa teda prespať, mali ste zjavne ťažký deň. No, však my sa ešte trošku porozprávame. Jasné. Jo. Dobre chlapci, ja každý večer ešte chodím na takú menšiu nočnú pochádzku, takže... A bereš si Teraz sa tu zbraň? urobte pohodne. Prosím? Zbraň si nebereš? Ja mám svoj pištol vždy pri sebe. Aha, dobre. Ty jo. Som rád, že sme aspoň poznali takového človeka. Ešte dobrí ľudia nevymreli. Přesne. Ty vole, fakt, keď už tu bol, ja som sa už zlakol, že príde a zastrelí nás, že to sme my tí dvaja, čo sme to posrali. Doriči, dúfam, že sa všetko dá do normálu. Hlavne Dúfam, že nájdeme. nájdeme nášho priateľa. No nic, tak si zatím lehni a půjdu tady ještě sednout. Tak dobrou. Dobrú. Preboha, Co děje? stávajte, dosť možne som našiel vášho kamaráta.